Predstavte si to. Tma. Ticho. 4 dní bez vody, jedla či mobilu. Ste uväznení v malej kovovej schránke vo vlastnom dome. Nikto vás nepočuje a nikto vám neprichádza na pomoc. To sa stalo 75-ročnému mužovi v nemeckom Osnabriku. Ako prežil tento horor? A čo ho zachránilo v poslednej sekunde? V júli 2025 nastúpil dôchodca do výťahu vo svojom rodinnom dome. Ten sa však v zápätí zasekol a muža uväznil. Z dôvodu skratu výťah zastavil medzi poschodiami a nefungovalo ani núdzové tlačidlo. Muž so sebou nemal mobil a tak si nedokázal zavolať pomoc. Chýbala mu voda i jedlo. 4 dlhé dni bojoval o život. V snahe vyslobodiť sa rozbil panely stien oholkou, ale zachrániť sa sám nezvládol. Bez kvapky vody prežil presne na hranu možného. Vedci hovoria, že telo vydrží 3 až 5 dní bez vody a po 4 dňoch bol muž dehydratovaný a vyčerpaný. Jeho situácia vyzerala beznádejne. Všetko však zmenil telefonát jeho syna, ktorý zavolal na políciu a ohlásil, že sa nevie s otcom spojiť už niekoľko dní. K domu bola vyslaná policajná hliadka. Policajti Lukas a Hille po príchode do budovy počuli slabý hlas zo šachty výťahu. Muža zachránili doslova v poslednej chvíli na pokraji jeho síl. Vytiahli ho a odviezli do nemocnice. Príbeh, ktorý vyzeral najskôr tragicky, skončil napokon šťastne. Muž pozval zachráncov na kávu a ako fanúšik rýchlych aut im priznal, že nikdy nebol fanúšik polície, ale v tej chvíli bol šťastný, že počuje hlas policajtov. Polícia neskôr na Instagrame zareagovala. Či ste priateľ polície, alebo nie, sme tu pre vás všetkých. Tento príbeh nám môže byť dobrou lekciou. Pravidelne volajte svojej rodine, pretože aj jeden telefonát môže zachrániť život. Ak sa vám video páčilo, budem rád, ak dáte like a odber. A do komentárov mi dajte vedieť, či chcete počuť ďalšie životné príbehy. Ďakujem za sledovanie.